Veľa ľudí sa ma pýtalo, aký bol môj prvý puk. Ľudia asi najviac legendárny puk, ktorý je, tak je Siberia. Tento bol môj prvý. Presne si to pamätám, vlastne boli sme vo fotbalovej kabine pred zápasom a toto môj spoluhráč vyťahol a že si mám dať. Ja som absolútne nevedel, čo to je, tak som si to dal. No moji zlatí, tak sa mi roztriasli nohy vtedy, že my sme tak pešo chodili na taký ostrov, tam boli také ihriska, kde sme hrávali a ja som tam ledva došiel. To bol môj prvý v živote, na to nezabudnem. A celý čas mi bolo tak blbo, proste našťastie som bol na lavičke, teda ja som bol vždycky na lavičke. A hneď druhý som si dal kilu Cold Mint, ale vtedy, dámy a páni, kila vyzerala úplne inak, ako ju poznáte dneska. Z tej kily si mal normálne hrôzu, tam bola taká veľká smrtka a to keď si na to pozeral, že ty vole, však toto ma odpáli. No aj ťa odpálilo, lebo vtedy boli silnejšie, aj obsah nikotínu bol vtedy viac percent ako dneska. Spravte si zásobu na nikoliš.sk s najväčšou výberu na Slovensku. Lasocka 5 je zľavový kodík, utekajte si spraviť zásobu a kto použije Lasocka 5 kód, tak ja si perfektne pozriem, čo ste si pozreli, nebojte sa, pozerám to. Čaute, vidíme sa na budúce.